Počkaj. Ešte raz, Martin, daj. Martin. Kurvená raketka poletí. Martin, jebí na to do nich. Ježiš. Vedal som moc musel. Martin. Otvor do On z toho nebol. Sú. Svietice. Okrenica je otvorená, chápu. Piči, už som tu všetko rozjebal, poďme domov. Boha. Ideme piť raketku. Boha, ideme piť pojebanú raketu, boha. Ľudia, nie, že sú tu takí ľudia, alebo čo sme... Ba, pronto. No. Ľudia ich potrebujú. Keby sme si pomýlili šatu, jeba, iba taká tetka vyjde. Všetkých tu podržem, mám to v piči. Svieti sa to, či vyjebe? Veď vy to koti! Nie sú tam to, prišli Boha! všetci domov sú poslali. Boha, ale aspoň sme ich dvere rozjebali. Vedeli to, tak som sa podišli. Ja si predstav si dali dokopy všetko chatu v pohode. Boha, jeba, iba spoli nahádzané tam. Si polamané. Jeba, chod rýchlejšie na tvoje. Bol je zlomený ináč. Ježiši! Veď on ho zlomil, tie cepalíčky. Nohy. Mám piči, rakeťat. Rakeťak by... Kámo, sme rakeťaci. Idem piť raketu. To bolo v Pokémonoch, sme rakeťaci. Pamätáš si to? Takže my dva sme rakeťaci, ja som... Ty si... Počkaj. Nie, ty si... Ty si Jessie a ja som... Oni. Hej, ja som Jessie a ty si James, proste sme rakeťaci. Hej, ja som James. Ja, vy ste ty zlý? Ja som Jessie, ty si James, proste Ja som chápeš. hodný, ja som otvoril Ja som dvere. tá maska vaša, tá zlá. Ty si mňau, ty si Jessie, ja som James a ty si mňau. A ja som... Kurva, ty sedláš, mám zajebané topánky, čo, ty Jessie, do pičov sedláš. Ty si pilot rakety. Ty si mňau, Natala, ty si James, ja som Jessie. Čo? Ale kokot, Martin to bol boha, taký vrah do piče. Ja tu môžem všetkých Mobil. doma, kurva. Čo má kurva? Tu Mikýžu si mu zajebal. Hej? On ťa zajebal. Tak piči, veď aj mňa zajebali všetko. Keby niečo, nehovor mu, hej? Nehovor mu. Nehovor mu. Veď a mňa jedno, že sa vieme, ja už som skurvený sedlák teraz. Ticho, neexistujem, hej, keby sme to... Neexistujem, proste nie som, neexistujem, hej. No, rakeťaci pijú raketu a pivo. A hobe. No, raketku nejdem mať, Ale no tak. No už som Marse do piči, čo máš na mesiac ešte? Marse. Ľudia, ak mi nahralo to, čo sa tam stalo, tak ten zvuk. Martin, jeb. Jeb, ja to stále nahrávam ináč. Ty to stále na... Som vedľacho. Aj ten tvoj pán Narič? Aj ten môj pás. Kámo, tie rakeťáci, ty vole. Boha, Martin mi ojebal dvere. Martin chytil stôl. Jebal dvere. Dolu tú bombu, zajebala si mi ju. Nezajebala. Nie, boha, a čo je... Martin, chytajú čamaníry? Čo? Mám piči, už som všetko... No toto zvlád, všetko tu pojebané. Dobre! Mám to v piči. Vyjebaní kokoti, da odišli domov. Pravde! Áno, toto je stôl. Do piče, ja som ti vravil, že si ju neber, Krista. Dole rakeťáci, pís, Martin. Má fakt akože díky, som ti vravil, že ju neber do piče. Prepač, ale my sme proste rakeťáci. Ale keby ja som ti zobral bundu a vyjebal som sa na nej, boha, na zem, tak sa ideš pojebať. Vystrihol. Mám vystrihol. Ale Martin si vďa, chytil takú veľké drevo, paletu, vieš na A tu sa paletu? okne na tom. Chytil, jebo dvere, otvorte, lebo vás podrežem, jeb, chytil stôl, zlomil stôl a jebol ich. A ešte flašu? Nie, zatvorení boli, keby ste videli, prišiel, jeb, od stôl. Počkaj,